Ale keď žena ti rozkazuje, to kde si videl? Ticho, debil, už ide. Ticho. No? Čo? Recepty, čo? Poznám. Nie, návod na montáž vzducholode. Akože fór! Že vzducholode! Že vzducholode! Jako co? Mám ich ísť nafúkať? Takže, prečo sme tu? Ja neviem. Z vodka. Či? Toto je z vodka. A mali by sme zrobiť z vodku. A ja by som navrhoval čo najchytrejšie, kým mi nevyhladne. Ja vás počúvam, šéfka. Ja vás počúvam. Vy nie. Ja vás počúvam. Takže hric, na čom pracujete teraz? Ja pracujem. Ja pracujem. No, počúvam vás. Na čom pracujete? Ja pracujem. A keďže momentálne neriešim nejaký závažný prípad, ptal som, chceme povedať, že nebudem len tak šetiť a že pracujem na prevencii. Na prevencii? Hej. Vy? A ja veľmi úzko spolupracujem s kolegom Hricom, tiež na tej istej prevencii. Aha, takže dvaja na prevencii. Nie dvaja, traja. A ja s nimi veľmi úzko spolupracujem. A spolupracujem najviac. A vy, Vyšný, čo ste tak ticho? Vy tiež pracujete na prevencii? Nie, vy, Vyšný, iba Vyšný. Nie, ja musím evidovať tie stratené občianske preukazy a zobraté vodičáky. Nech sa páči. Ďakujem. Naspäť. Takže, kto potom rieši? Dve vlámačky, nefungujúci semafor na priechode prechodcov pri cintoríne, sťažnosť pani Bartkovej na hlučný sek susedov. Mám čítať ďalej? Čo? Má šéfka čítať ďalej? Dakto by ešte mal do toho puštiť. No, typické, dakto. Zas to všetko bude na mne. Zas to bude musieť všetko i ja vyriešiť. Ale ja to zvládnem.